V priestoroch Galantského parku sa uskutočnilo podujatie pri príležitosti oslav Medzinárodného dňa detí. Na akcii nechýbali rôzne atrakcie a aktivity, ktoré deťom, ale aj rodičom vyčarili úsmev na perách. Presvedčte sa o tom v našej reportáži. Obyvatelia a návštevníci Galantského parku oslavili Medzinárodný deň detí vo veľkom. Účasť je maximálna. Treba brať do úvahy, že 2 roky bol taký, povedzme, že útln, nejaké podujatia boli, ale zase tie klasické, naozaj ako je deň detí, boli také v obmedzenejšom režime a myslím si, že každá akcia teraz, ktorá je robená po týchto 2 rokoch, ide na maximum. Ja som tu zatiaľ videl samé šťastné tváre, samé usmievavé tváre a to je pre nás to najdôležitejšie, pretože preto sme to robili, aby naozaj sme naplnili tú myšlienku, ktorá bola tá, osláviť dôstojným spôsobom tento deň detí. Deti mali počas akcie k dispozícii hneď niekoľko zaujímavých atrakcií. Tvorivé dielne občianskeho združenia Bambulkovo, centra voľného času alebo mohli zavítať do stánku zdravotnej poisťovne, kde si vyskúšali rôzne zdravotnícke úkony. Na nádvorí kaštieľa ich čakali kolotoče a florbal. Trávnatá plocha bola miestom pre nafukovacie hrady a pódium, na ktorom sa okrem moderátorov a maskotov predstavili tanečné súbory Klis a Kalma, malí bubeníci a divadelný súbor Špunti. Deti dnes prišli prezentovať svoju prácu krátkou ukážkou a pozvali sme deti aj, aby si s nami trošku zarepovali, aby sa pozabávali s nami. Jedna vec nás možno mrzí, že nevedeli sme zabezpečiť to, čo je snáď na každej dedine v rámci Dňa detí, že kolotoče a nafukovacie atrakcie sú zdarma. Rozdali sme v hodnote cirka 1000 eur lístky, ale viete, to je, malo by to byť zdarma, tedy by to bolo už úplne top. Ale aj takto sme spokojní, super. Oslavencov sme sa opýtali, čo sa im na podujatí najviac páčilo, ktoré atrakcie vyskúšali, no zároveň nás zaujímali aj dojmy rodičov. Najviac sa mi tu páčia stánky s malovátkami na tvár a skákacie hrady. Zatiaľ som vyskúšal na začiatku tam, kde sú tie stromy, tak tam boli také gule nafukovacie, tak tam som to vyskúšal. A potom ešte malovanie na tvár. Mne sa tu najviac tak páči skoro všetko. No áno, všetko, aj tie vystúpenia boli dobré. Vyskúšala som aj tie hrady a už som sa aj malovala na tvári. Vyskúšala som kolotoč, ten krútiaci, je to veľmi dobré. Sú to dobré atrakcie pre deti, akože pre nás. A je to tu super. Najviac sa mi páčili skákacie hrady, tetovanie a tento stánok Bambulkovo. Naša dcéra tu mala vystúpenie s mažoretkami, čiže bolo to úplne úžasné. Je tu veľa ľudí, čo som až tak veľa nečakala, ale tešíme sa, počasie vyšlo. Obrovské lopty, do toho si vliezeš a môžeš si salto vyskúšať, gúľať sa. Boli sme asi všade. A čo sa tak najviac páčilo? No malé účet skákacie hrady, len strašne dlhá čakačka tam je, takže tak. Veronika Hrobáreková, Televízia Krea.